Za dedinou v malom domku, kde nič dobre nepočká, žila jedna stará flandra a červená čiapočka. Žilo sa im celku dobre, večer zažli lampáše, honili si pri nich píče hrubou štetkou na fľaše. Žrali, pili, fetovali, toulá na čikulu. Vo sne potom vydávali dvojmetrovú cikulu. A v tom nudnom položení priali si aj chlapčíska, ktorým by hneď otrčili zarastené pičiská. Nikto k ním však neprichádzal, iba vietor z komína. Občas sova zahúkala, potom prišla novina. Stará mamka z kapína vám na smrteľnej posteli, skrikol na nich drevorúbač len tak letmo od dverí. To je ono, vraví stará, nehlas viem babička. Veď červená čiapočka jej jediná dedička. Zase budú prachy na chlast, na drogy a cigára. Nech tú starú kurvu čím skôr čert s kokotom rozpára. Nabalila mamka košík pre červenú čiapočku. Daj jej túto medicínu, mrkla na ňu po očku. Je v tom arzen, vápno, sóda, mleté piče, sonda 3. Vykotí sa hore pičou, nenarátaš raz, dva, tri. Vyrazila horou čiernou s košom plným dobroty, len čo sova zahúkala, už si srala na pety. To však ešte nie je všetko, čo ju cestou čakalo. Ozvalo sa víte z hory, to ju hodne lakalo. Bol to vlčko mrduchtivý, stará mrcina, v celej hore prezývaný veľká cicina. Vyskočil hneď spoza kríčka, nemal náladu, vajčiska mal naježené, kokot po bradu. Kurva nakazená, dole kaloty, budem mať ja celý večer veľa roboty. Pičisko ti poprevraciam celkom na ruby, potom ti ten hrčak vrazím rovno do huby. Už sa na nej s kokotiskom rezko obracia, keď tu ona náruživo chňap ho za vajca. V tom sa karta otočila, vlčko oči vyvalí. Ona si ten kokotisko celý dukať napálí. Vrazí ho tam celúčičky báj so syrom, vlčko do nej strieka gejzírom. Umrdám ťa, vlčko, takto na ňo volala, bude z teba iba suchá mŕtvola. Na vlka už prichádzajú predsmrteľné driemoty, cíti, jak mu kožušina zlepila sa od moty. Aj by vlčko rád už išiel dozadu, sa obracia, ona ho však pre istotu pevne drží za vajcia. Ostala z nich iba šupka z kokotiska opraty, nedožil sa chudák rána, leží si tam skapatý. A tá kurva nakazená stojí nad tým bojiskom, cicky ostrom obtiera si pišu, honí poriskom.